Idem si vyskladať svoj paušál snov. Vezmi si čo najviac minút hovorov do Orangeu a nejaké aj do iných sietí. Mhm, SMS-ky, MMS-ky. A internet v mobile. Mám. A teraz poďme skladať pre mňa. Poskladajte si aj vy paušál snov podľa vlastných predstav. V Orange. A teraz môžete k paušálu snov získať aj fantastický kredit až 1000 eur navyše.